Už je to vyše 5 rokov, čo šrotujeme obilie s týmto konceptom šrotovníka. Preto považujem za nanajvýš vhodné vyplniť žiadosti tých, ktorí si prajú, aby som zvernil jeho konštrukciu. Najprv malá ukážka pre tých, ktorí to ešte nepoznajú. Ako vidieť, melie to úplne prekrásne, tak pre sliepočky je akurát, že to nie je úplná múka, ale je to taká drť. Takýmto konceptom sa dá vyrábať aj úplná múka, keď to spodné sitko dáme iné, menšie. Dobre, takže ako ten lievik nasypník som používal vlastne kvetináč Prosperplast priemeru 400, Misa DMS 9, také niečo. Klasický vrchnák z 50 litrového suda. Hej. Mám tu motor z práčky, uhlíkový,
čiže nejaký takýto. A tam vlastne keď odbijete tieto rohy a máte ho takto, tak vlastne tu na statorové jadro som vlastne navaril tento Jokel. Čakajte, jednou rukou je to geniálne. Jokel 40 na 25. Som vlastne navaril tam Jokel a ten Jokel ide dole do takého akoby bubníku, čo je, no to bol nejaký starý ješuš alebo niečo takéto. A to som ešte oplechoval. Najlepšie musí byť plechový, nie hliníkový. Ja som mal hliníkový, dal som tam hliníkový a ten hliníkový som ešte znútra oplechoval, hej. Normálne železom, aby to fungovalo. A normálne sú, tuším, 4 oka. Aj 5 sú super. Čím väčšie, tým je to priam lepšie. Nemelie je to tak najemno, ale keď sa dajú úplne malinké, tak to robí úplnú múku. Hej, a vnútri je čepel. Ideálne takéto niečo hrubé, lebo ja som kedysi skúšal niečo takéto tenké a pri tých veľkých odstredivých silách, ktoré sú tam, keď to pracujem nezaťažené, to ide do priam nekonečných otáčok a normálne odstredivá sila to roztrhla, takmer ma zabilo aj môjho brata, takže Boh mi dal prežiť. Takže treba niečo takéto hrubé na tú dĺžku, hej, reznúť stred a taká malá finta, môžu sa naostriť hrany, ale čo je fajn, mierne to tak stočiť ako do takej turbíny. Tým spôsobom sa robí taký ťah, aby to obilie lepšie ťahalo do tohto priestoru a ľahšie ho vytlačalo von. Potom to tam tak akoby neostáva. A jednoducho len veľmi prostinko je to tam urobené, že tá čepel, ktorá je vnútri, na tú dierku, tu a je to zavarené. Čiže je to kvázi urobené nerozoberateľne, ale kto by to rozoberal. Takže tak a toto je 160 rúra plastová z PVC, kanalizačná a o ňu som to takto proste len plieškami pouchytával, úplne prostinko. Uzemnenie u kostru a tak. Lebo to je vlastne navarené na toto. A vlastne sa všetci asi čudujete, že zvárať proste trafoplechy, to je hrozné. Ale keď to tam rýchlo privaríte, postriekate vodou, tak tomu vynúte nepoškodíte a funguje to, však už to funguje veľmi dlho. A pointa určite necinovať kontakty tieto, ale ich lisovať, lebo keď toto pracuje dlho a sa to zohreje, ten cín proste pri tých vibráciách povolí a prestane to fungovať, hej. Takže úplne prostinké, jednoduché zariadenie. To som tu tiež uchytil len tak jednoducho plieškami. Ja viem, pred 5 rokmi som tomu moc nad tým nejak nedúmal. A nejakým tmelom zatmeli ten otvor, ktorý vlastne kryje túto, aby to úplne fixovalo, hej. A jednoduchý šrotovník, lacný, otestovaný, funguje. Tento motor má úžasný krúťací moment, keď treba. On radšej zhorí, ako by sa mal zastaviť, takže ten výkon si vyreguluje úplne sám, ako potrebuje. Hej, vidíte, takto to tu padá na tú čepiel a drví to. Úplne prostinké, jednoduché, ľubovzdorné. Tu sa dá buď vydierkovací samplech, alebo čo sú také tie mriežky, ktoré ako bránia, aby vtáci sa dostali do stavby. Také sa tam dajú použiť. No, k tomuto zapojeniu tých oných schém na internete je habadej, tak to asi tým sa zaoberať nejdem. However, vidíte, píšu 300 W, hej, ale ten motor v pohode, keď potrebuje, zabere, hádam aj 700 a možno aj kW. No, asi všetko. Kto chce, nech sa mu v tom darí.